Televízna zábava dosiahla dno svoje, vyčerpali sa hádam nápad o zdroje. Čo sú dnešné televízne hity? Predsa show s nádychom reality. Farmárske nástrahy trápia ľudí, rev zvierat súťažiacich zo sna budí. Nie je to o tom, ako pestovať plodiny, ale intrigovať a kričať po sebe hodiny. Alebo celé dni v plavkách žiadne vrásky, nájdeš to najlen na ostrove lásky. Ženy a devy, hoďte starosti za seba, ten pravý vás omámi rúžami len pre teba. Nervov máš málo, varíš s nádychom rutiny. Skús variť v strese, jak v pekelnej kuchyni. Sú koláče a dezerty, tvoja silná parketa. Peče celá krajina, stresuje tam taká teta. Vo vzťahu prišla nuda, denný stereotyp. Zámena manželiek je vzrušenia silný typ. Si vizionár, mať nachladajúci začiatok. Želeví len taká jama plná mačiatok. Si už celebrita, ktorú každý moderátor víta. Je v tebe určite aj tanečná hviezda skrytá. Máš skvelý hlas, len tenor takto spievať vie. Ej veru, všetkým tvoj ksicht povedome znie. Nik nevytvára vlastné programy, toto obdobie je už veru za nami. Len licencované ptákoviny sú v telke. V nemom úžase nás držia na prdelke. Aj, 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 aj. Ach, jaj, ach, jaj. Ach, jaj, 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 jaj. Ach, jaj, ach, jaj. Ach, jaj, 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 jaj. Zábavných show.